Prečo ste sa rozhodli kandidovať za poslanca? Kandidatúry som sa zhostil kvôli tomu, že chcem zmenu systému, kvôli tomu, že súčasná politická garnitúra nerieši a ani v krátkej budúcnosti nevyrieši problém v zdravotníctve, ktorému sa chcem hlavne venovať. 4% daní z hrubého domáceho produktu sú šeredne málo na to, aby pokryli potreby v zdravotníctve. Pretože zdravie a život sú najvzácnejšie komodity, ktoré máme. Verím, že ja a vy mi k tomu pomôžete. A čo ma trápi v meste? Súčasná infraštruktúra nemocnice s poliklinikou. Treba jednoznačne v čo najkratšom čase vybudovať novú infraštruktúru, parkovacie miesta, aby pacienti, návštevníci nemocnice, príbuzní mohli dôstojne navštíviť svojich chorých, ísť na vyšetrenie, ktoré verím, že s novým majiteľom a prevádzkovateľom nemocnice s poliklinikou bude podstatne kvalitnejšie ako doteraz. Ďalšou oblasťou, ktorá ma trápi, je časovaná bomba sídlisko Kortína. Verím, že s eurofondami a s mestom, ktoré vlastne nejakým spôsobom zabezpečí nové priestory pre vybudovanie dôstojných kapacít pre prežitie našich spoluobčanov, predídeme časovanej bombe epidémie žltačky, ktorá môže potom prestúpiť do cirhózy pečene a rakoviny. To sa nás týka všetkých v meste.